Dobrý deň, milí priatelia. Dnes sa naučíme písomné delenie jednociferným číslom na konkrétnych príkladoch. Máme tu príklad 746 delené 5. Delí sa to tak, v tomto prípade zľava doprava, že ja si tento delenec postupne zaškrkávam čísla, ktoré deliteľom delím. Takže poďme sa na to pozrieť. Zaškrknem si najprv číslo 7. Normálne si to tam napíšem. Ale pozor, ak by toto číslo bolo menšie ako deliteľ, v tom prípade zaškrkávam dve čísla. Ale to sa týka len prvého čísla, už potom to sa zaškrkáva iba po jednom. Takže ideme 7 a koľkokrát sa v sedmičke nachádza 5? 1 krát, napíšem do výsledku 1. 1 krát 5 je 5. To som urobil vlastne na to, aby som zistil zvyšok. Takže ten výsledok 1 krát 5 je 5, píšem pod sedmičku a zistujem zvyšok. Robím takú spätnú akciu. A teraz idem zistiť ten zvyšok. Od sedmičky odrátam 5, to je 2. A postupujem ďalej. Pripisujem ďalšie číslo. 4. 24. 4 som pripísal k tej dvojke. 24 idem deliť teraz 5. 24 a koľkokrát sa z 24 nachádza 5? A 4 krát a idem naspäť. 4 krát 5 je 20, podpíšem po 24, ale pozor tak, aby jednotky boli pod jednotkami, desiatky pod desiatkami a tak ďalej. Zvyšok je v tomto prípade 4. Podpisujem ďalšie číslo a to posledné 6. Podpisujem sem a vzniklo mi 46 a idem. 46 a koľkokrát sa tam nachádza 5? 9 krát. Napíšem 9 a idem znovu naspäť. 9 krát 5 je 45, podpíšem pod 46, odpočítam a zistil som, že 1 je zvyšok. Ale keď už že nemám čo ďalšie doplniť, tak je príklad u konca a dopisujem zvyšok 1. Výsledok je teda 149 a zvyšok 1. Poďme na ďalší príklad. Máme tu 1256 deleno 3. Už teraz vidím, že tá jednotka by nestačila zaškrknúť, lebo je menšia ako deliteľ, tak musím zaškrknúť celú 12. A idem. 12 a koľkokrát sa tam nachádza 3? No 4 krát. Do výsledku píšem 4. A ideme naspäť hľadať zvyšok. 4 krát 3 je 12, podpíšem jednotky pod jednotky, desiatky pod desiatky, odčítam, zvyšok je 0. Pripíšem ďalšie číslo k tej 0, respektíve k zvyšku, 5. Tuto sa veľa žiakov mýli, že 0,5, že čo to je za číslo? No 0,5 je 5. Takže 5 delené 3 je 1, píšem do výsledku jednotku a idem naspäť hľadať zvyšok. 1 krát 3 je 3, odčítame a zistíme zvyšok 2. Pripisujeme ďalšie číslo, v tomto prípade už posledné, 6, 26, delené 3 je 8 a idem naspäť, 8 krát 3 je 24, odčítame a zistíme, že 2. Ale keďže už nemám čo pripočítať, tak 2 je zvyšok. Výsledok delenia je teda 418 a zvyšok 2. Chce ísť niekto počítať v tabuli? Betka, poď. Dobre, 3 delené 2 je 1. 1 krát 2 je 2. Rovná sa 1. Tam si zapíšem 5. 15 delené 2 je 7 a 7 krát 2 je 14, to je 1, zapíšem si sedmičku, to je 1, a 17 delené 2 je 8 minus 16, či 8 krát 2 je 16 a to je 1. Keďže tu už nemám žiadne ďalšie číslo, tak je to zvyšok. Super, Betka, ďakujem, môžeš si sadnúť, výborné vypočítanie.
Koniec hodiny, choďte domov, deti.